Väčšina ľudí si pod pojmom fašiangi predstaví dlhé slávnostné obdobie medzi Vianocami a začiatkom pôstneho obdobia, ktoré trvá od Troch kráľov až po Popolcovú stredu. Iný pojmom fašiangi označujú trojdňový sviatok, ktorý sa oslavuje na konci fašiankového obdobia, teda iba fašiangovú nedeľu, pondelok a utorok. Isté je, že je to obdobie hodovania, karnevalov a zábavy. Túto tradíciu stále dodržujú aj v Dudinciach, kde už roky poriadajú fašiangový sprievod mestom. Za sebou máme už toho roku. Prešli sme celé Merovce. Jednu ulicu, druhú ulicu, penzión, prešli sme Nový rad, prešli sme Poľnú ulicu, potom zase sme prešli tuto okolo motela, minerálu, jedno sme to okolo, potom kúpele, v Dudinciach, hore nad benzínovou stanicou. Tri ulice sme prešli takisto. Pri požiarnej zbrojnici tiež sme sa trošku zabavili jednu ulicu. Ale máme toho dosť. Sprievod neobyšiel ani kúpeľné domy, kde aj takýmto spôsobom spríjemnili tento čas kúpeľným hosťom. Fašiangový pobyt, vybrali si ho zámerne? Nie, nie, zámerne to nebolo, bolo to len v rámci kúpeľnej liežby, takže nič takové. Toto nás len prekvapilo. No a aké sú pocity? Dobré, dobré, aspoň niečo vieme, že sa deje niečo na toto svete z kultúrneho hľadiska, lebo fašianky mali veľký význam v živote ľudstva, lebo dedina žila vždycky v tomto období takom duchu zábavnom a vlastne si to vedeli ľudia aj užiť, zabaviť sa vlastne po tej zime, keď už vlastne zima ustupovala a tie fašianky mali význam kvôli tomuto, že tá stretávka tých ľudí niekedy bola veľký význam, lebo neboli počítače, neboli nič a ľudia sa zabávali. No páči sa mi to, lebo tieto tradície sú veľmi dobré, keď sa zachovávajú a je to pekné na tom Slovensku, že ešte to žije ten folklór a tieto krásne veci okolo toho. A o tie sa na rozdiel od predchádzajúcich rokov starali v prevažnej miere mladí Dudinčania. Čo pre vás znamenajú fašiangy? Tak fašiangy je to také najveselšie obdobie roku a pochováva sa basa a vlastne zabávame sa, chodíme po domoch. Ako to vidí slečna? Tak fašiangy sú pre mňa veľké tradície a mesto Dudince si ich zachováva každý rok vo fašiangovom sprievode. Tento rok máme aj kone, koč, veľký sprievod s deťmi a hlavne mladí ľudia si udržiavajú tieto tradície a sprevádzajú nás všetci ľudia aj s kúpeľou, takže naozaj krásne, že si to takto udržiavajú mesto Dudince, tieto sviatky alebo tradície. Ako sme počuli, v Dudinciach to vlastne beží od samého rána, je ten fašiangový deň. Nie ste ešte trošku zmorení? Ale nie, práve že sa rozbiehame, drží nás pri sebe dobrá nálada a v podstate chuť tancovať a spievať. No ako sa na fašiangy díva taká juniorka, vlastne školáčka? Čo pre teba znamenajú fašiangy? Pre mňa radosť a zábava. Tá pokračovala aj v menších či väčších podnikoch po ceste do cieľa fašiangového maratónu. Zorganizovať takýto fašiangový deň je určite veľmi náročné. Ako prebiehali prípravy? No, prebiehali prípravy tak, že každý sa vlastne pripravoval individuálne na toto, ale zvládli sme to na očakávanie veľmi dobre, pretože mladí ľudia sa nám zapojili do tohto fašiangového sprievodu, takže ja to vnímam veľmi pozitívne, túto akciu. Sprievod neobyšiel ani posledné príbytky, medzi ktorými nechýbal ani rodičovský dom súčasného primátora. Aj tu bolo niečo na zahryznutie, aj gágorčeky bolo čím premastiť a nemohol chýbať ani tanec. Ja si veľkou radosťou pre mesto, že takto krásne sa dodržujú tradície, aj tie fašiangové. Áno, tak som veľmi rád, že sa nám podarilo aj tento rok znovu, tento tradičný fašiangový sprievod zachovať a že aj v minulom roku, aj v tomto roku sa viac a viac do toho zapájajú mladí ľudia, hlavne členovia dobrovoľného hasičského zboru, ale aj žiaci základnej školy, základnej umeleckej školy, tak prebieha taká generačná výmena. A som tiež veľmi rád, že tento rok sa nám podarilo skvalitniť, dá sa povedať to celý ten sprievod o konský záprah a plus okrem akordeónov sa do tej hudobnej oblasti zapojili aj s kontrabasom, takže bolo to myslím si zase živšie a tešíme sa, že teda tradície, ako bolo povedané, sa zachovávajú a tešíme sa teda veľkej popularite tohto podujatia.
Krátko pred 17. hodinou dorazili fašiangovníci do cieľa svojho putovania, ktorým bol kultúrny dom v Merovciach. Dnes ste sa aj vy aktívne zapojili do fašiangového sprievodu. Čo sa vám najviac páčilo, čo vás tak najviac ohúrilo, čo vás pritiahlo na tento sprievod? No, ja som tu kvôli Tereske, lebo Tereska to vybavila a moc sa za to teším. No a bolo aj niečo také, čo ťa prekvapilo, čo si sa čudovala? No, hej, že ja som nevedela, že ja som vôbec nevedela, že kone tam budú. Prípitok a záverečné slova primátora završili tento skvelý deň a všetci sa už môžu tešiť na Fašiangy 2024.